Kúpa nehnuteľnosti nie je žiadna formalita. V súčasnosti chýba na trhu s nehnuteľnosťami stále významné množstvo bytov. Táto skutočnosť predurčuje výhodnejšie právne postavenie developerov oproti kupujúcim. V praxi som sa stretol s nevýhodne dohodnutými zmluvnými podmienkami, ktoré obsahovali napríklad vysoké zmluvné pokuty pre kupujúcich, nejasne dohodnuté dodacie lehoty pre developerov či zbytočné obmedzovanie práv kupujúcich v prípade problematickosti stavby. Častým javom je aj časový tlak na podpis zmluv bez zbytočných pripomienok. Investícia do nehnuteľnosti je však investíciou veľmi zodpovednou, rozhodujúcou o niekoľkých stovkách tisíc eur a určujúcou vaše právne postavenie na dlhé roky dopredu. Preto, ak máte akékoľvek pochybnosti o obsahu zmluvy, neváhajte ma kontaktovať ešte pred jej podpisom. Náklady na kontrolu zmluvnej dokumentácie advokátom sú často zanedbateľné oproti nákladom na dlhoročné súdne spory.